ochladzuje sa a teplá deka nie vždy pomôže. 9 z 10 českých turistov odporúča ľudské teplo. Ak nájdeš skutočne zaľúbeného muža, nebude mu vadiť ani, že máš ponožky v sandáloch a pašteku vo vlasoch. Presne o tom sa dnes budeme rozprávať, takže zadaný, nezadaný, idem. V ďalšej časti musíme sa porozprávať a sa budeme rozprávať o zaľúbených mužoch a hlúpostiach, ktoré sú schopní urobiť. Dnes som si na to zvolila naozaj na slovo za tých odborníkov, medzi ktorými je napríklad Jakub Lužina, ktorý je naozaj že odborník na lásku, pretože sa najviac miluje on sám. Tiež v našom teplom gauči sedí aj Matej Zrebný, ktorý natočil toľko videí o vzťahoch, že už by o tom mohol aj niečo vedieť. A taktiež tu máme Jakuba Citrona, ťapaka slovenského Breda Pitta, kríženého s jednorožcom. Keď chce Jakub cítiť skutočnú náklonnosť, zajde k random dentistovi. Pozrite sa na ten chrup, môžeš nám ukázať. Máte svetlo naspäť. Čo ste robili pre prípravu ráno, aby sme sa rozprávali? Mal som dlhodobý vzťah. Dneska ráno. Zobudil som sa a stále som ho mal. Ja som sa pripravoval tak, že som stále nezadaný, akože. Ty si nezadaný? Áno, že nechcem sa keby, vieš, angažovať s nejakou ženou. Nedem to riskovať. Angažovať. Angažovať. Nechcem to... Takto, vieš, cudzie výrazy korelovať. Áno, nechcem riskovať. Chce korelovať s feministickým nejakým. Nechcem riskovať, akože sa to pokazí, vieš. Mm-hmm. Tak. Je to rozumná stratégia, pokiaľ áno. Nevyskúšaš, ani neprehráš. Áno. To je pravda. Áno, keď nič neurobíme, ani nič nepokazíš, vieš. Hej, to je väčšina dôvodov, prečo sa ľudia rozchádzajú. Áno. Super, že aj prečo sa neschádzajú. Áno. To je heslo slovenského zdravotníctva. Vieš, ja som sa chystal tak, alebo teda... neviem, ja som dnes pre túto show urobil to, že som vstal s priateľkou, aj keď som nemusel. Tak to je podľa mňa taký vklad do tvojej témy, že zaľúbený muž robí hlúposti, ja vstávam o 6 s priateľkou, aj keď nemusím. Takže tu by dneska kategória, že zadaný, nezadaný a ty... Idem. Na večne zadaný, navždy. Takže ja som tu jediný zo zástupu slobodných a uvedomených... Tak ale mal si frajerku, niekedy? Mal? No, tak potom vieš povedať, že čo si robil nejaké akože hlúposti. Čo nie si tým, ty sa na to zle pozeraš. Ty nie si nezadaný, ty si len momentálne neúspešný. Aha. Ja som povedala skôr, že momentálne nezaľúbený a to nezalúbený. By som sa možno teba opýtala, že nestalo sa ti v tomto tvojom divokom, vášnivom živote, kde si stále nezadaný a len sem tam prídu nejaké také kvapočky. Počkaj, ja som mal teraz vyše roka vzťah, hej, ja som sa pred koronou akože... Aj preto, lebo ten Instagram inak vyzerá, ale... No však ono sa to už ako keby ukončilo. Ja som mal normálny vzťah, akože už nemám iba také, že výlety a tak. Mal som aj regulárnu frajerku. Výlety, angažovať sa. Strašne veľa vecí tu máme, ktoré vôbec nehovoria nahlas slovo súlož. Len hovorím. Iba tak chodíme okolo toho slova, vieš? Že vieš, ja sa s ňou angažujem už nejakú tú nedelu. Tak ale ideš na výlet s kamoškou, vieš? A bez tej súlože. Nemáš kamošky ty? Áno, ale na výlety ja už chodím zo zásady, iba bez súlože aj s každým. A bez kamošek. Aj s manželkou. Ja, ty máš manželku? Áno. Moja manželka tvrdí, že je moja najlepšia kamoška, takže nemám žiadne iné výlety. A v podstate mi prestali odpisovať všetci mužskí kamaráti. Neviem, čo to má nejakú kauzalitu medzi... Ne, som si istý. Ale chcela som sa ťa opýtať, Maťo, že vieš si predstaviť, že by ťa chytilo také silné zaľúbenie, že by si aj z tohto svojho single modu, že proste chcem si užívať život, chcem sa sústrediť na seba a na prácu. Na prácu. By si si zrazu, proste by si spadol do nejakého čistého zaľúbenia ošialu? Akože viem si to predstaviť, ale muselo by to byť také, že zdravšie trochu. Lebo ja väčšinou, keď spadnem do nejakého ošialu, tak ja som úplne neproduktívny. To je taký môj strašiak. Už sa ti to stalo? Že už sa mi stalo, že vlastne niekedy idem, že bomby, zrazu príde, vieš, nejaké také wow, čo to je? No a... Ejakulácia, no. Už som mal také stavy, že ani neprišla ešte. Asi by sme ho mali prekladať. Čo normálne hľady, podľa mňa. Vieme to na titulkov dole? Idem bomby, znamená, makám už 20 minút na niekým, s kým sa angazuje. Počúvajte ma. Chcem vysvetliť, že láska môže byť aj ejakulácie, hej? Môže áno, byť áno, láska. Samozrejme, však jasné. Už som mal aj také. Tak my v dlhodobom vzťahu vieme. Už som mal aj také, že proste to bolo iba také, že sme sa tak stretávali, vieš, tak pekne a vieš, srdiečko, že fú, akože vystrelovalo a vtedy sa mi tak prestalo chcieť robiť. Povedal som si, že stačí mi tá láska a to je zlé. Ináč, ale toto s tebou súhlasím, normálne toto je halus. Ak si to, ja ako muž na seba, keď si spomeniem spätne,
svoj krátky a neproduktívny život, tak najproduktívnejšie obdobia boli, keď som bol sám. Presne. A keď som za A sa robotou snažil zaplniť tú dieru, keď som bol sám, a za B, ako každý poctivý cicavec, som potreboval prilákať ďalšie samičky, čo znamená, že len proste robíš. V dnešnej performatívnej dobe len robíš a robíš a chceš ukázať čo všetko, aby samička prišla a ty tam tancuješ na tom svojom zperi. Možno sa naučite to, čo my ženy, že tú energiu z lásky premieniame do práce. Vieš, kedy by to fungovalo, tieto veci? Aký to bol distoto? Počúvaj, fungovalo by to vtedy, keby príde žena, ktorá ťa akoby podporuje v tých tvojich veciach a je to taký zdravý, vyrovnaný vzťah, že na základe jej lásky, ty máš ešte väčšiu produktivitu. Páči to mi ešte neprišlo, ale akože... Páči sa mi, jak sme to poňali takým spôsobom, že vlastne muži sú tí, ktorí musia makať a robia a ženy nič iné, len kurva berú tú energiu z tej práce a nič. Nie. Ja to mám napríklad úplne naopak, že so Saškou, Saška je ten človek, ktorý veľakrát mňa núti do roboty a nejakým spôsobom motivuje, do tohoto choď, toto je vtipné, toto urob, nejeb na to, a ona je ten motor, ktorý veľakrát poháňa mňa, pretože ja už keď som v tom vzťahu a už prešla tá, nechcem povedať, že zalúbenosť, lebo zalúbení sme stále, ale prešlo takéto, však na začiatku vzťahu je to, vieš, aké silné. A už potom si tak akože pohodlný, neviem čo, a ona je ten motor, takže tuto ale by som nesúhlasil. Má pravdu, lebo ja som mal bývalú, ona v tomto bola super, že ona keby v tejto mojej pracovnej schránke ma akože podporovala, vieš, že tam som cítil, že a takýto post a toto vymyslíme, vieš, akože to je super, keď to je takto, no, že ti aj v tej robote... Znamená to pre vás veľa, hej, to som že akože to mal. Ale určite aj pre ženu, aby keď ona robí niečo, tak chlap nemôže byť iba, vieš, že mu to úplne jedno a iba ľúbma. Ja to nesúhlasím. A hlavne netreba zabudnúť na jednu vec, ktorá tu bola len tak povedaná. Citron, teda ty si povedal, že Sašku teraz ľúbiš menej ako na začiatku? Nie, Sašku ľúbim každým dňom viac a viac. No to pozeraš, že? Potom toto. Sašku ľúbim každým dňom viac a viac a hlavne budem Saška ľúbiť do konca života každým dňom viac a viac. Prestaň mi vkladať veci do ústy. Ja sa vás chcem opýtať, že chcem veľmi cítiť ten rozdiel medzi tým, že aké to je silné na začiatku a čo potom. Chápem zatiaľ, že snažíte sa to uhrať, že potom všetko je v poriadku. Podľa mňa sú to vlny. Ja som 10 rokov s Ivkou a podľa mňa to nie je, že na začiatku, potom vychladneš a tak. Podľa mňa sa to vlní tým, ako starneš, až užívaš si viacej iné aspekty toho vzťahu. To je pravda. Užívaš si iné veci. A keď budem mať 40 rokov vzťah, tak v podstate možno už ani nebudem žiarliť. Lebo tá fyzický aspekt mi bude úplne jedno, ale bude pre mňa dôležité s niekým večer sedieť a potichu čítať knihu, lebo ten bond s nikým nebude mať, alebo niečo iné. Mm-hmm. A keď prídu deti, tak to už potom úplne nie je iný level. Potrebuješ istoty, enšit. Veci sa menia podľa toho, čo momentálne v živote potrebuješ v tej fáze, ktorej si. A to je pre teba validné v tom vzťahu, podľa mňa. Na začiatku sa ti iba vyplavuje bomby, viac. Ideš bomby. Viac sa ti vyplavuje oxytocínu, to je celé. Jo, i vidíš to, no. Máš toľko oxytocínu, že môžeš robiť. Tebe sa to vypláva na začiatku, ty máš tú vášeň, wow, ružové okuliare, všetko je super. A potom, po čase sa až ukazuje, či je to ako keby tá láska, vieš, či tam vydržíš, či už si zrazu vadíte v takých veciach, nevadíte, už sa ukazuje ten človek v takej tej svojej pravej podstate. Áno, áno. Lebo na začiatku, každý muž aj žena, všetci sú, že no, akože super, vieš. No, hráme divadlo. Ukazuješ iba také tie svoje, ešte ti ani tak nevadí, vieš, hej, niečo spraví, ešte, že dobre. Nevybuchneš za volantom. Presne. To ja som tajil prvé 2 roky, kamo. Tak, no vidíš, a potom príde vlastne už taký moment, kedy už toho človeka viac poznáš, už vieš, že si môžeš byť sám sebou, no a vtedy to prichádza. To väčšinou po rokoch pozvol. Ten druhý začne nenávidieť. To je, áno, potom si začne nenávidieť, áno, je to možné. Ja vždy hovorím, že základom dlhodobého vzťahu je to, že odhadneš ten moment, kedy začať byť sám sebou. Mm-hmm. Ale mňa zaujíma to obdobie, ak ste spomínali, oxytocín, tieto veci, že v tejto záplave oxytocínu, či ste urobili nejakú šialenosť z lásky, alebo či viete o niekom nejaké legendy, také niečo, že ste si potom buchali hlavu o stenu, že kokos, to, čo som urobil. Som mal brzdu vždycky voči tomuto, že ja som vedel, že Matej, toto už je veľa, keď urobíš.
OK. Ale nenapadne mi nič, lebo dlho som nič nerobil také šialené. Vieš, ako v tých filmoch, že stojíš s rádiom pod oknom. Že prehovoríš celé letisko, aby začalo tancovať. Áno, áno. Rádio pod oknom není šialené. Rádio pod oknom je... Len tam dostan z autom a otvor dvere. Tam není nič šialené. Šialené je presne. Naja bandu 60 ľudí, ktorí dojdú v rómskych kostýmoch. Každý bude mať živú rybu a budú sa neoplieskať. A budú urobiť živý stomp. Ale neviem. Baby come back. Ja vám poviem, hej, napríklad, no, že no, sa nepýtal, ale... jeden z mojich bývalých urobil to, že pri jeho bývalej tiež si vytlačil jej fotku, že sa stretnúť prvýkrát, jej fotku si vytlačil, dal si ju na tričko vytlačiť. No. A tak ju čakal na vlakovej stanici. S rúžami a stričkom z jej tvárou. Aha. Počkaj, to je prehnané? Podľa mňa to je strašne romantické. Toto nedokázal dopovedať. Nesmiechu, sorry. To je creepy. Pokiaľ niekto je zlá, je to. Vystrašiť a následne znásilniť, tak toto by som očakával. Toto je the move. Toto je the move. Taký úvod do problematiky. Že... Ako reagovala tá žena? Že ako na to reagujete, ženy? No? Neviem už toto pravdivý koniec príbehu, ale viem, že keby sa to stalo mne a vidím sa na tom tričku, tak si asi dojde mi, že to není zrkadlo a idem do piči okamžite. Takže... tak, ale... Bolo ešte také, že vieš, že listy zaľúbené. Také, že dáš tam milión pusiniek, dáš si mamin rúž a urobíš milión pusiniek. Počkaj, že chlap si dá rúž? A tak ako inak urobíš pusinky na list? Ježiš, to bude trápna chvíľa. Keď dojde mama domov a nájde malého 12-ročného narúžovaného, tak to boská veď papel. Dobre, Miško, asi by sme sa mali porozprávať. A jak inak vyzerá normálne, že... mužské pery, ako vyzerajú na tomto, na tom papieri? To musí ako, hrozne, ako každé iné ľudské pery. Ale to musí podľa mňa, to si normálne, že človek pozrie a že toto není v poriadku. Nie, vyzerá to rovnako. Tvoje by vyzerali divne, lebo by tam boli fúzy všade dookola. A so zubami. Ty by si si narúžoval zuby, aby ťa spoznali. Ty už si urobil dentistický otlačok na konec papieru. Ja by som iba na konci papiera, tak a... Oh. Môžeme v závere vyskúšať. Takže Mati, ty hovoríš, že nepamätáš si niečo také šialné, čo si robil. Ja robím iba také maličké srandy, vieš, že napríklad, že keď idem, neviem, ešte dávnejšie, keď som čakal nejakú kamošku na vlakovej stanici. Na vlakovej stanici, ďakujem. Tak vlastne som urobil takú vec, že som sa akýby do telefónu takto dal jej meno, že som akože čakal, vieš, že... ako na letisku, keď býva. Také malé blbosti iba, vieš, také, že keď teda si povie, že možno, že drbe mu, ale OK, že je to milé. Je to tak 50 na 50. Je to tak 50 na 50. Ale bola to, že kamoška alebo rande? Nie, to bolo rande. Až rande, OK. Áno, to malo byť akože rande. Tak som akože na telefónik som si takto napísal jej meno. Takým veľkým. A som sa tváril, že akože neviem, že koho čakám, vieš. A to si celkom šťastný, že ti ostal ten telefón. Na vlakovke takto to by sa čakal, že za 10 sekúnd prejde niekto. Áno. Bolo to takéto srandy malé. Ale tak tie maličkosti. Keď žene stačí málo, tak potom áno. V zásade môže byť aj z jedným z vás. Ale kvety som nikdy nehrotil, keby, že čakať s kyticou veľkou. A... Kvety nekupujete? Akože takto, už iba tej, ktoré už to mám isté. Ale nikdy som si kvetami nezískal, ako keby you srdce ženy. You motherfucker, to fakt? Engagement, že... engagement, pokiaľ má istý engagement. Áno, engagement. Navratnosť, je tam navratnosť. Vidíš, že ten feedback tam už je akože nejaký? Tak viem, ako keby kúpiť tie kytice, kyticu, rúže. Že nebudeš len tak do blbá bartrovať. Áno, lebo nevieš, že proste dáš to čaočke, vieš, a ona, že no dík, ale nič nebude, vieš. Preto tak to ani kúpiť. Dôchodky nemá si ani takto nekúpiť, že vieš, máme niekedy si kúpiť kvety. Vieš, čo vidíš? Dáš. Možno preto, no. Ty kvety sú. Ono to dávali iba rodinným príslušníkom. Otcovi a tak. Počkaj, ja som si spomenul na celkom akože teraz vec, čo som raz urobil a to som bol prvák na strednej, takže som mohol mať, ja neviem, 15 rokov okolo cca. A viem, že som, spolužiačke kúpil prsteň. A nikdy sme sa nejako, že akože sedeli so spolu v lavici, dobre sme vychádzali spolu, kúpil som jej prsteň. A strašne som sa bál jeho dať. Lebo som vedel, že možno je to, že či to nezobere presne tak, že creepy to je, alebo čo. A nakoniec som sa odvážil, bolo to posledný deň pred vianočnými prázdninami, takže sme sa nevideli potom ďalšie 2 týždne alebo koľko. Čiže najhoršia doba, čo som mohol vybrať. Lebo tá emocia s tebou ostane. Vieš, keď to bude na hovno, tak budeme na hovno Vianoce, typkyňa. A kámo som jej dal ten prsteň. Pamätám si, dával som jeho na Šafárikovom námestí. A jak som jeho, že mám niečo pre teba, veľmi taký akože ostýchavý som bol. A jak som jeho podával, tak ona kúka, pamätám si presne ten výraz je takého prekvapeno, nepochopenia, neviem čo. Nebolo to, že radosť. A do toho,
čuráci dvaja v dodávke vedľa, čo stáli, zatrubili a ukazovali, že super, brako. A toto bolo moje rozlúčenie vlastne také. Takže takúto hlúposť som ja urobil. Nie že hlúposť, ale takú zalúbenú šarapatu. Ja som si spomenul na jeden príbeh. Bola to taká, že úplná blbosť, ale to musím povedať, že so mnou sa rozišla frajerka. Mal som asi 18, 17, to bola taká prvá normálna. No a ja som to nevedel akože rozdýchať, bol som úplne z toho hotový. Tak som si našiel v telefóne nejakú SMS-ku, z ktorej mi kedysi písala z jej kamošky telefónu, proste akože mobil. A ja som tej kamoške napísal, že ča, prosím ťa, to som ja, Maťo, že mám taký plán, že pomohla by si mi v tom. No a počúvaj, pomohla chápem, mi. Chápem, že si na to nechcel spomenúť. A, no, to je nový začiatok, my to story. Počúvaj. No, a tá kamoška mi vlastne urobila to, že ona so mnou spolupracovala. Ona sa s ňou dohodla, že pôjde s ňou do parku zajtra. Večer, noc. Nie, normálne to je deň. A ona o tom nevedela. No a ja som urobil to, že ja som na kompe, ani nie perom, aby to vedela prečítať, som napísal ako keby, že list. Všetko, že akože k nej cítim a že proste je pre mňa dôležitá, že proste chcem byť s ňou, aby sa ku mne vrátila. Takáto A4 dlhá. Som to akože zalepil, kúpil som rúžu. Dišiel si pomenul, kúpil som rúžu a čakal som takto v parku s tým listom a s tou rúžou. A s telefónom zase, že kacá. Čakal som takto na ňu, no a proste ona prišla, ona bola mimo, že čo tu robím. Tá jej kamoška povedala iba, prepáč, odišla. Ale víš, aké mi pomohla mi, odišla. No a ona ostala takto ukáť, že what the fuck, že čo to je? Dal som jej ten list, takto som sedel na lavičke, kým si to čítal. Tak to som zadiel, vieš. Čakal som, že či budeš mať aspoň takú odvahu, že odísť a že vrátim sa za 5 minút. Nie, tak to som zadiel úplne, že najhorší 3 minúty môjho života, čo to dotrvalo. No a ona potom akoby to odložila a ona, že no dobre, tak môžeme byť spolu. Ó, takže to fungovalo vlastne. Zabralo to. Chápeš? Potom som s ňou chodil ďalší rok asi ešte. Dopadlo to oveľa menej násilne, ako to mohlo. Proste som to cítil, že toto zabere, vieš? Že toto bola jediná taký, to bol jediný výpad v živote, ako to som mal 18, som sa ešte nebol. A babi sú na takéto chujové výpadky. Hej, ale sú to strašne zvláštne a nebezpečné. Nič zlom, ale je to tak. A čo robíte vy na také tie veci, že ako sú také vyznania lásky, že ktoré počujeme v pesničkách? Som to robil všetko. Ja som robil úplne všetko. Ja som stál s veľkou plachtou, mal som magič, kamarátov som prehovaral. Zol som na žeriav a potom som ja som robil všetko. A tak ty si mal veľký príbeh, lebo ty si vlastne ku tvoju manželku musel akože o ňu zápasiť. Ale to je iba posledný, ja som dovtedy mal aj život. Ale a neľutujem vôbec nič z toho, neľutujem spievanie na balkónoch, neľutujem prekvapivé žurky, jednej žene som kúpil papagája, ten. Ale jedinú vec, čo ľutujem naozaj, a možno preto som tak radikálne odtedy žil, a jedna z mojich úplne prvých lások, bola ešte v Banskej Štiavnici na základnej škole. Ešte sa mi zdá, že na prvom stupu, hej, úplne sme boli. A ja som sa za nej zalúbil. Bola úplne najkrajší človek v galaxii. A napísal som ledva obrovský list, ako ju strašne ľúbim. Našiel som si jej adresu a hodil som to do schránky. A v tom momente, ako som to hodil do schránky, iba že nie! A nevedel som čo, tak som na tajnače ešte v ten deň sa snažil dostať ten list, tak to som to... Až vyšli ľudia okolo a mali, vieš, že proste 9 ročný chalan, tak to on oxiduje okolo schránok, vždy niekto ide v paneláku okolo, tak ždipka papier. Ja som nevedel, kedy pôjdu jej rodičia, kto kedy vyberie tu. Tak som im vylomil zámku a... Zobral som si ten list. Som si myslel, že také dopadne. A odtedy neľutujem nič. To je prvá vec, ktorú ľutujem a posledná. A počkaj, ale ľutuješ, že si vylomil zámku? Nie, ľutujem, že som bol si... tak vyk. Že som mal nechať tak slabý a mal som to tam keď si na základnej škole, tak čo? No, tak nie, ja som bol perfektný od narodenia. Toto bolo jedno z mála pochybení, ktoré mám. OK. S dnešnými odborníkmi na tému lásky naozaj máme ešte čo rozoberať a ja som si istá, že túto encyklopédiu otvoríme radšej v ďalšej časti. Takže pozerajte, musíme sa porozprávať. Vidíme sa v pokračovaní. Čaute. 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 Čaute, lásky.